Rád by som vás upozornil, že tohtoročná séria retronovín bude trošku viac poznačená politikou, než býva u nás zvykom. Je to logické, pretože uplynulo polstoročie od slávneho i tragického roku 1968. Dodnes nám napríklad mohutne rezonuje v mysliach akcia Alvek. Osobitnú úlohu zohráva redakcia slovenského mládežníckeho denníka Zmena po tieto dni v čase horlivých diskusí, čo bude pre naše Tatry lepšie na vyriešenie dopravnej situácie. Výzva martinských vysokoškolákov našla v radoch našich občanov nebývalý ohlas a tak povediac rozvírila hladinu osobnej i kolektívnej iniciatívy. Do redakcie Zmeny prichádzajú denne stovky listov a všetky majú spoločného menovateľa. Pomôžeme prácou i finančne. Zväzáci trenčianskych leteckých opravovní dávajú výzvu a Zmena vychádza v ústrety. Korunky sa hrnú po stovkách i po tisícoch. Pri čítaní dnešných ranníkov človeka nevdojak napadne, kedy sa ohlásia aj kompetentné orgány, ktoré by mali vniesť do celej akcie jasno. Samotná iniciatíva občanov rieši iba zlomok problémov. Občania čakajú na iniciatívu zhora. Pripomeniem, čo už čiastočne zaznelo v komentári. Vedeli sme, že v roku 1970 sú pred nami majstrovstvá sveta v lyžovaní vo Vysokých Tatrách a bolo treba akútne riešiť dopravu. Jeden z návrhov bol postaviť Alvek, druh jednokoľajovej rýchlodráhy. Ministerstvo dopravy v Prahe bolo proti výstavbe Alveku. V spontánnom hnutí, ktoré vytrisklo z nenápadnej glosy Jána Čomaja o riešení dopravného systému vo Vysokých Tatrách, nešlo iba o presadenie nezvyčajne exkluzívneho dopravného systému, ale postupne nadobudlo výrazný politický charakter. Bol to protest proti pražskému centralizmu a neuznávaniu národných túžob Slovákov. Zároveň sa Alvek stal synonymom pre obrovské mládežnícke hnutie a aj národné hnutie na počiatku obrodného procesu spoločnosti. Zbierka na podporu výstavby Alvegu vo Vysokých Tatrách, ktorú vyhlásila redakcia denníka Zmena, sa stretla s neobyčajným záujmom aj medzi príslušníkmi našej ľudovej armády. Medzi prvými sa hlásia k slovu pohraničníci z Malaciek. Dnes popoludní mali v jednotke majora Sitára zväzáci schôdzu, na ktorej sa podrobne oboznámili s doterajším priebehom zbierky a rozhodli sa, že aj oni podľa svojich skromných možností prispejú na stavbu modernej dopravnej tepny vo Vysokých Tatrách. Každý vojak základnej služby odovzdá na Alvek 10 korún. Niečo dajú pohraničníci z vlastného vrecka a zvyšok peňazí získajú predajom kovošrotu. Alvek sa nakoniec nepostavil, to je jasné. Medzi ľuďmi kolovali rôzne fámy, kde a ako skončili finančné prostriedky. Pravda je celkom prozaická. Prispievatelia mohli požiadať o vrátenie peňazí, čo niektoré firmy a inštitúcie aj urobili. Za zvyšné peniaze s prispením štátu sa postavila základná 9-ročná škola v partizánskej obci Nemecká.